Na Slovensku sú tisíce dobrovoľných hasičov, no tí z Trnavy ako si vyčnievajú zradu. Z vyradenej vojenskej techniky dokázali vďaka sponzorom a vlastným prostriedkom urobiť zázraky. Hoci prácu dobrovoľníkov berú ako hobby, profesionálnym hasičom sú vždy ochotní pomôcť. Dobrovoľné hasičské združenie Pole z Trnavy so svojou technikou sa prišli pochváliť aj na obranný veľtrh v Inchebe. Tento tank dokázali prerobiť na hasičskú cisternu a dostanú sa s ním aj tam, kde profesionálom zapadnú kolesá. Sme schopní pokryť hasením 360 stupňov okolo vozidla. Sledujete hasenie PVP. Je to naozaj taký slovenský unikát. Profesionálnym hasičom ale konkurovať nechcú, dobrovoľníctvo považujú za poslanie. Naša úloha je nie vytvárať konkurenciu profesionálov, ale akomkoľvek zásahu, ktorý oni robia, aby sme im dopomáhali zásah ukončiť. Na Orave vedia, o kom je reč. Títo muži pomáhali v extrémnych mrazoch prednedávnom rozbíjať ľady na rieke, ktorá ohrozovala obce. S tým, čo dosiahli, sú spokojní. Ostatným dobrovoľníkom na Slovensku odkazujú, že treba len chcieť. Jednoducho niekto skúša na všetky možné strany zháňať sponzorov. Práca dobrovoľníkov očarila aj nového prezidenta hasičov. Ten už teraz tvrdí, že ich onedlho čaká profesionalizácia. Najmä v tej odbornej pomoci, ich vycvičenosti pre ich výkon služby. Minister vnútra nad prerobeným tankom len krútil hlavou. Dobrovoľníci dokázali podľa neho z vyradenej techniky urobiť nemožné. Čo sa týka vyradenej techniky a schopnosti prestavať vyradenú techniku na novú, tak to samozrejme ktorúkoľvek vyradenú sme ochotní obetovať. Hoci o finančnej podpore od štátu dobrovoľníci neradi hovoria, predsa len by niečo privítali. Ja to veľmi vítam a určite to nejakou formou budem podporovať. Trnavskí dobrovoľníci sú ochotní pomáhať nielen vo svojom kraji, ale aj po celom Slovensku. Tanky si dokážu kamkoľvek previesť na kamiónoch a v nedostupných terénoch ich ocenia aj profesionálne vycvičení hasiči. Braňo Tomaga, televízia Markíza. Ďalšia nehoda na železničnom priecestí. Tento raz posádka našťastie stihla na poslednú chvíľu povyskakovať z auta, no ručňovodič už zrážke zabrániť nedokázal. Na tomto priecestí medzi Veľkými Levármi a závodom na Záhorí sa predčasne skončila cesta trojčlennej posádky. Hneď za prudkou zákrutou tu na auto čakalo železničné priecestie. Vodič ho však minul a zaparkoval hneď vedľa na kolajniciach. Podľa jeho slov to nebolo jeho pričinením. V ceste bol kameň, ktorý